Ahojte, vítajte u môjho ďalšieho videa a dnešné video bude môj vzácny LPS. Takže ideme na to. Takže prvý môj vzácny LPS je tento pečopak. Nemá ešte bedo, ja mu ešte nejako vymyslím. Tak sa bude volať Lila. A proste takto vyzerá a ideme ďalej. Takže tento pečopak. Ďalší môj vzácny pečopak, teda podľa mňa, je tento Basset. Je to takýto pečopak, ja ich mám len pár takýchto vzácných. Takže takto vyzerá a sa mi páči. Hovorím vám, poviem vám, nemením pečopákov, ani túto bielu dogu nebudem meniť, takže ani nič, takže proste nič nebudem meniť. Takže tento Basset. Ďalej je tento zajačik, vyzerá teda nejak takto. Vyzerá nejak takto. Páči sa mi proste, je pekný. Takže ten zajačik. Takže tento zajačik. Ďalej sú títo dvaja psi. Tento modrý a tento taký bielo hnedý. A toto je takýto modrý. Takže títo pečopáci. Ďalšie je tento koník, ale mám len jedného a chcela by som viacej. Takže tento koník. Takže ten. No a to je z tohto videa všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, dajte like. Ak nie, dajte dislike. A čauky.